Tu je to také dosť zapatlané od oleja. Len blok z druhej strany, len tam vzadu je ďalší a tuto asi bude tiež niečo. Tam je. V takom tento natlmiči možno vyzerá taký. No, tak to sa to nezdá. Aha, ešte hore je. No, neviem, jak sa tam dostať. Ešte tu to ide jeden. To isté. Jen tam. Takže dokopy. Jeden, dva, tri. A na hentom hornom štyri, päť. Päť silentov na jednej strane. Asi áno. Hrdzavé. To už asi niekto. Tu máme nejaké vedenie, ktoré... vyzerá zaujímavo. Čo tu je tiež voľa čo? Aha. A počkaj. To je 5. A tu je nejaký ešte hlavný. 5. Takže 6. A toto? 7, 8. Tak to sú zďaleky. Osem silentov na jednej strane, pardon. Čo ja vím, inak podlaha vyzerá celkom zdravo. Tak možno, že nie. Úplne zase zdravo, ne. Vlastne. Nie je toto chýba celé. Je toto tá díra není. No. Zaujímavé. Ticho.
Hijo. Zajdę na łóżko.